Naša brigáda držala fakticky obce, tie podhorské, myslím si, najdlhšie po prechode na partizánsky boj po páde Banskej Bystrice. Že my sme sa držali fakticky až do toho 24. novembra 1944. Obklúčili nás zo všetkých strán, museli sme sa prebíjať smerom proste do stredoslovenského kraja cez Malú Fatru, Veľkú Fatru, až sme sa nakoniec dostali po veľkých trampotách na Kalište, kde sme našli aj nášho veliteľa, kapitána Bohinského. Dedina bola v podstate pomerne dosť plná partizánov. No ale príkaz bol dostať sa von z dediny, lebo my sme nechceli vystavovať jej občanov tým represáliám, ktoré Nemci boli ako zvyknutí robiť. No a pritom, pravda, jak sme ustupovali do tej hory, boli tam dobre zameraní. Predo mnou padol jeden vojak a skríkol druhý a v tom naraz ja som zacítila, že aj ja som dostala. Zostala som ležať na tom svahu nad Kališťom. Potom som si uvedomila, že ja sa musím dostať do dediny, že jedine to ma nejak zachráni. Nebolo to ďaleko od tých domkov drevených, toho Kališťa a tam ten pod horou, tam som videla, jak ľudia prebiehajú a takým hláskom tenkým som sa ich spýtala, či sú tam Nemci. A oni povedali, že nie. Tak som sa teda pustila do dediny, no a tam nakoniec som potom už stratila vedomie. Potom vybehli tí ľudia z toho druhého domku, súdruh Hejkal, ďalší, zobrali ma, no a teraz hneď do izby. Konečne prišiel náš lekár, už keď sa všetko ukludnilo, tak ma ošetril, no taký obväzik mal, taký len biedný, nebolo ničoho fakticky, takých nejakých liekov. Keď som zápasila o svoj život, fakt môžem ďakovať predovšetkým rodine Hejkalovej za ich ohromnú starostlivosť ako o svoju, že oni sa uskromnili, ale mne vytvorili také podmienky, aby mohla sa pomaličky z toho dostávať. A fakt je, že skutočne vykrvácala som, 3 týždne som ani ruku nemohla zdvihnúť, ani nič. A že teda museli ma krmiť, že no však každý pozná, čo to všetko znamená, keď je človek úplne bezvládny. No a prišiel ten deň, keď sme dostali príkaz, treba ísť za front. Boli také pochybnosti, či ja budem vládať ísť za front. Ale som jednoznačne povedala, ja radšej zahyniem tam na tej Prašivej, ale Nemcom sa, fašistom sa do rúk nemôžem dostať. Prešla som za ten front až teda do Popradu, no a potom som sa dostala do Československej vojenskej nemocnice v Kvetnici, no a tam som sa dozvedela aj tú strašnú zvesť. Bol pohreb mojich sestier, ktoré našli v masovom hrobe za Bánovcami, kde ich fašisti zastrelili pre účasť v Slovenskom národnom povstaní.